100 rokov je už čas, kedy sa dá asi hodnotiť. Je to jeden veľmi dlhý, povedzme, ľudský život. Univerzita vždy formovala túto krajinu, alebo vždy stála pri dôležitých okamihoch tejto krajiny, a to je pre mňa podstatné. Táto univerzita sa vypracovala na národnú ustanovizeň, na národnú univerzitu, ktorá v mnohom zdieľa osudy tejto krajiny. Vznikla naozaj približne v tom istom čase, ako vznikla naša prvá republika, prešla si všetkými peripetiami štátoprávnych usporiadaní, historických epoch. Zhrnuté a počiarknuté, táto univerzita je spätá s touto krajinou, s týmto národom, formovala ich a oni formovali ju. Pozdravujeme všetky, ktorí tu sedia, lebo je tu dosť ľudí. Spomínam si na to niekedy aj v priebehu už tohto môjho pracovného života, že ako keď som sa sťažovala, že som musela učiť na skúšky alebo že toho veľa na tú hlavu, tak si teraz tak s láskou spomínam, aké to bolo vlastne fajn, že to odkazujem všetkým študentom, ktorých to niekedy otravuje, že sa musia učiť, že je to aj retrospektívne, ale aj objektívne, keď si na to spomeniem, jedno z najkrajších období v mojom živote. Som hrdý absolvent Univerzity Komenského. Všetko dobre, držte sa, čaute. Som bol na podujatí, ktoré sa uskutočňuje k stému výročiu tejto ustanovizne, a videl som tu, že to nie je vôbec nejaký vysoký vek, že to nie je staroba, že to je život, mladosť, aktivita, pretože tu boli mladí ľudia. A toto by som želal univerzite, aby sa neustále obnovovala práve tými novými a novými mladými ľuďmi, ktorí v nej síce niečo hľadajú, chcú si niečo odniesť, ale aj veľa prinášajú. Ja by som chcel univerzitu budovať ako naozaj modernú, interaktívnu, ale hodnotovo ukotvenú inštitúciu, ktorá naozaj bude udávať trend nielen v oblasti vysokého školstva. Máme tu naozaj odborníkov takmer na všetko, na čo si spomeniete, a chceme, aby ich bolo vidieť, aby boli ich názory rešpektované a prezentované. Nechytaj to, mám.